Dobre. Ahoj, vítajte u hry Euro Truck Simulator 2. Takže... ja som slúbil, že urobím teraz let's play. Hej, let's play, že už urobím konečne. Takže vítajte u prvého partu. Dúfam, že to vyjde dobré, že nebudú až moc nejaké tie faily. My sa môžeme pustiť do hrania, takže dáme Berlin. Obrázok. Ako... Dobre. Takto vyzerám ja. Toto je môj. To má proste vystil. Áno. To je zle. Dobre. Ako... Až si dávam tohto. Alebo potom ešte ako... Tohto. A dáme si tohto. Tento je taký dobrý. Má to aj celkom vystilé. A Scania. Scania tam nepasí. To není nič dobré, že na Scanii je dosť aj dobré, nezapasujte. Takže tak. Tak, dobre. Logo spoločnosť. Ale toto. A dáme toto. A ako to bude volať? No takto. Ako to volá môj kanál? Ja si ho ešte idem premenovať. Hej, idem si ho ešte premenovať. Ešte si ho premenujem. Dobre. Na ten game shop, lebo sa volá Timotej Madík. Dobre, tak on si prelepším. Ako LPS-ka. Dobre. Dobre. Ja ako... Ako teraz sme pri Bratislave, hej? Bratislava, no ako... Pánska Bystrica, že by... Pánska Bystrica sa nie je celkom platí. A nie, dám si Bratislava, dáme podkriť výber. Tutoriál, nechceme. No, mám dobre. Dobre, kam to ideme? Z Bratislavy do Bratislavy. Toto by tak stačilo, nechcem robiť až tak moc dlhé, hej. Aby... Toto by zatiaľ stačilo. Hej. To by... hej, to bude stačiť zatiaľ. Ten volant Scania je pekný. No. Tá hnedá farba, tá je na tom fakt pekná. Scania je pekné auto. No, pekný kamión, hej. Aha. A toto je DLCčko. DLCčko. Hej, DLCčko.
do LCčka. To je dobré CDčko. No dobre, tak dobre. Je toto je DLCčko, takže tu máme pridané mesta, je tu pridané Maďarsko a sú tam dve mesta, čo je Budapešť a Debrecen, neviem ako sa to vyslovuje. Neviem ako sa to vyslovuje, nejak Počkajte, sa hneď pozriem. Nie. Debrecen. Takže Maďarsko, aha, toto vidíte. A potom je tu Banská Bystrica, tuto je Ostrava, pridané v Českej, hej. A tuto je ich moc, už pridaných, to neviem koľko. Tam v Polsku ich pridali najviac. Dobre. V Polsku ich pridali najviac. Dobre, tuto ešte máte takú tú informačku, že nepreskúmaná cesta, preskúmané cesty, terajšia cesta, nepreskúmané mesto, lom, prístav, tunel pod Lamarským a tak ďalej a tak ďalej. A ako fakt vidíte, že je tu dosť. Boli tu len Wrocław, Poznaň a Siegeň, neviem ako by sa to malo tomu hovoriť. Nejak Siegeň, hej, nejak Siegeň by sa to malo volať, hej. Siegeň. Tyjo. Nevšímajte si toho, že tuto je 28, hej. Tu. Lebo ako toho si nevšímajte, hej. To si nevšímajte, lebo idem 73. Tu je 33, hej. A ako toho si nevšímajte. Lebo to je, lebo ako mám nízke FPS-ka, lebo toto už nie je až taký výkonný komp, už je aj dosť starý, pretože tak už nie je až moc výkonný ten kompíček. No takže to proste už nebude zvládať takto pri natáčaní, čo je aj celkom smutné. No, tak nevadí. Veď táto hra ako má aj svoj potenciál, ak to tak môžem povedať. No a ako mne sa toto hra páči. Je to moje srdce, je to moja. No, to ako ja som to tam prehliadol, no. Ojej. Tak to som pokakal mierne. Dobre, to som fakt nechcel dostať pokutu. Koľko dostaneme za toto? A čo plynové panely? To koľko? Budeme zase v tej 2000 a niečo. Dobre. Je to fakt dobre, takto dobre premakané. Lebo tu máte viacej tých miest, čo dodáva atmosféru. Nemusíte mať už len v Bratislave, ale aj v Banskej Bystrici, v Košiciach,
Takže teraz sa s tým aj lepšie pohrali. Namiesto Volva je tu... Či namiesto variantu je tu Volvo, hej? A ako... No, aha, tu sa už vidíte odbočky. A tam ste videli odbočky na Banskú Bystricu a Košice. Je to fakt premakané, nič už tomu nechýba. Hej. Ako... Čo by som ešte k tomu povedal, tak je to, že je tu ešte pridané nové Iveco v tom Eurotraku bez DLCčka, to bolo Iveco si myslím, to už neviem, ale tak je tu pridané Iveco, to asi sa volalo fakt Iveco, to je no, hej, a ako je tu nové pridané z 2013 a ostatné DAW, D a V, alebo nie, neviem. A Majestic je stále Majestic. Niektoré si pamätám, niektoré nie. Hej. Niektoré si pamätám, niektoré nie a to je už náš cieľ, kde to už to zapíknem. Bolo to moc krátke to bolo, ale ako zajtra by to stačilo. Zajtra idem tiež natočiť ďalšie videjko, takže komentujte, lajkujte, odoberajte hocičo a ako to by bolo už asi fakt všetko. Dobre. Game Shop. Lúči sa s vami Merlin. A dúfam, že si ešte užijete zajtra ten deň prázdnin. Lebo už ako pomaly sa ide do školy, tak dúfam, že si ho užijete úplne naplno. No, takže lúči sa s vami Merlin. Hasta la vista. A majte sa pekne a využite ešte ten posledný deň. Hasta la vista.